Dneska tu máme mulčovanie trávy. Máme za sebou 2 hektáre. To bolo nejakých pol hektára. Záber 1,30 m. Z rána kosíme. Ešte, že máme dneska pomoc, že nemusíme všetko robiť sami. Už ma aj zadok boli celý deň na traktore. Ale keď nás to baví byť traktoristami, pravda? Sadanie stromu. Ešte sa musí mladý naučiť. Toto bolo na jar mulčované. Takéto, ak je toto všetko zarastené, tak bola celá záhrada. Bolo vymulčované, vyčistené. Tu ešte kopy dreva nanosené. Niečo sa nám podarilo. Tu je v tomto poraste aj plot, tak tam už sme nechceli kosiť. Aj dneska sa nám podarilo chytiť plot. Namotalo na mulčovák, nedalo sa ani pohnúť, tak sme museli hodinu vyslobodzovať. No. Vedúcko sa na 5 razy otača. Tak on sa to naučí, hádam raz. A už to ide. No, na to do tmy dokosíme. Dneska máme zatiaľ najväčší deň mulčovania. Od rána od 8 sa mulčuje 2 hektáre dneska s takýmto malým tátosom. Traktorík bude dneska oddychovať, chudačík. Bude spať ako dieťatko. Ešte necháme mladého chvíľu pokosiť a pôjdem mu potom pomôcť, niekto môžeme sprátať rýchlo a utekať. Zákazník bude spokojný, hádam. Dobre, ja sa dnes s vami lúčim. Ešte vám dám takýto záber. Kľudne píšte komentáre, čo by ste chceli ešte vidieť. Mám toho strašne veľa. Veľa razy nestíham ani natáčať. Napríklad predvčerom bola obrovská nákladka hnoja. Nestihol som to zaznamenať, bolo toho strašne veľa, sme nakladali, pol dňa sme vozili, vyvážali.
Ale ešte pôjdeme nakladať. Ešte ostalo konský hnoj. Aj kráľský by sa mali nakladať. Tak potom snad niečo pokamerujeme. Aby bol z toho nejaký zážitok. Ja sa s vami lúčim. Ak niečo by ste ešte teda chceli vidieť od nás natočené s týmto krásnym traktorikom, píšte komentáre, dajte vedieť. Ja sa s vami lúčim. Aj tieto dve pomocničky. Prajem pekný deň, majte sa.